No, takže pokiaľ som chcel zistiť, čo si treba zopakovať, tak som prišiel iba na to, že asi všetko. To je fascinujúce, koľko bezobsažných vied sa dá napísať. Viete, to je zvláštne myslieť si, že keď zapíšem dve strany ničím, tak to hodí aspoň tých 25%. No nehodí. Mino, koľko je dvakrát nič? Mohol by ste oceniť aspoň snahu, nie? Hovorí sa mohli. A vieš čo? Nemohol. Toto. Málo textu, veľa obsahu. Takto má vyzerať písomka. Je tu pár pravopisných chýb, ale to mi nevadí, pretože ma zaujal obsah a autor navyše žil niekoľko rokov v zahraničí, takže musel písať slohy v cudzom jazyku. Však, Tomáš? Výborne, 100%. Takže prosím vás, na budúce si berte z neho príklad. A skôr, než začnete písať, pokúste sa, prosím, aspoň trošku porozmýšľať, hej? Ale ináč, super. Však, čo najskôr si to zopakujem? Nie. Tomáš, fakt výborne. Šikovný po otcovi. Ten pravopis musíš, viete, trošku dotiahnuť, ale ináč v pohode. Počúvaj, dnes som otcovi ponúkol prácu tu na škole. Čo prosím, dohovor mu trošku. Bol by som rád, keby to zobral. Dobre, tak vyberte si zošity. Ideme si trošku doplniť vedomosti. Evidentne to potrebujete.